Hral som tam. Bolo to 251 v As. Čiže Hamol 7, S7, As maj a ja som zahral rozklad arpeggia C maj 7. Okrem základného tónu som všetky zvyšné 3 hodil o oktávu nižšie. Išiel som po stupnici, došiel som na základný tón S7, zahral som ho, obohral som terciu F7, zhora tón zo stupnici, zhora chromatický, z dola dve chromatiky a potom som už išiel len po stupnici na veľkú terciu As, maj akordu.